Dnešok prinesie to, že kompletne po tom, čo sme si včera prešli elektriku, ako si tam predstavujeme rozvody, tak dneska vlastne sa začína už sekať a prichádzajú teda kompletne práce potrebné k tomu. Plus dneska bol vlastne pozrieť aj chalan z rekuperačky, pretože potrebujeme vlastne k digestoru, ktorý bude špeciálne osadený v pracovnej doske, vyviesť rúry von cez stenu. Takže bolo to pozrieť. Tak dúfam, že sa to všetko vydarí. Majte pekný deň.